Bomba! Si frajer, Charlie! Idem zasa lenešiť, ak dovolíte. Drahá, čo sme si povedali? Je ťažké nechať ťa na pokoji, keď chutíš ako arašidové maslo. Pozrite sa na seba, ste lenivý, rozmaznaný a tučný. Daj si pohov, Andy. Orieškový obchod predsa nevyletí do vzduchu. Ach nie, bolo tam arašidové maslo. Čo budeme teraz robiť, Charlie? Nájdem nám nový domov a lepší ako bol obchod. Je to tu krásne ako obrázok. Je to dokonalé. Liberty Park nevytvára žiaden zisk. Mám väčšie plány, ako sú len stromy. Zábavný park. Chcú park zlikvidovať. Je to tlsťok s lopatkou. Koľko škody môže napáchať? Už chápem. Lopatka bola len symbolické gesto. Všetci pomrieme! Do some crazy! Za tento park treba bojovať! Táto, šoféruj teraz! Pohodička, ale ďalší je na vás. Už v auguste. Moje šialené plány nefungujú. Pôjdu s tebou kamkoľvek, Sharon. Dokážeš to! Je to na tebe! Nie je to len na mne. Ak ich chceme zastaviť, musíme držať spolu. Sme s tebou, Charlie! Poďme do nich! Do some Nemusíš crazy! byť z najväčších. Tempo, tempo! Preval sa! Povedala som, preval sa! Čo robíš? Otoč sa. Neviem ako, nemala som tradičnú výchovu. Aby bol z teba veľký hrdina. Ako sa vám to páči? No, ako sa vám to páči? Uráža na samotná existencia tejto hry? Premohli nás zvieratá. Strašivé hlodavce! Do nich, chlapci! Nezabúrajte na náš výcvik. Aký výcvik? We just wanna have fun! Ale, to bude určite nejaký priestupok. Veľká oriešková lúpež 2. Fuj! Pardon. So slovenským dabingom v auguste.